24 hodín mimo civilizácie. A inak aj tá kamera je taká, že fú. Je to halus proste, no. A vieš čo, ja si môžem veľmi donahádať v pohode, čo ako veď. Zvládnu to. Ja už som 4 roky nevidela, ako si to má pamätať. Ježiši Kriste. Ideme do výrivky a ideš si dávať cibulu? A čo sa im je boskávať, či čo? Nová zoznamovacia show bez zábran. Láska na chate. Dnes o 21.45 na Jojke.